Dobrý deň, vítam vás u ďalšieho videa a dnes si povieme, ako nevidiaci vidia internet a ako nevidiaci používajú počítač. Pre niekoho je možno predstava používania počítača bez zraku pomerne bizarná, u niekoho naopak môže táto predstava vyvolávať i obavy či neistotu. Pre nevidiacich je to ale častokrát už situácia prirodzená, ktorú sa naučili kompenzovať a vyrovnať sa s ňou. Pokiaľ ide o počítače pre nevidiacich, tak sa častokrát môže jednať o úplne identický hardware, ale i software. Teda programy, ktoré používajú nevidiaci, môžu byť tie isté, ako používajú ľudia bez zrakového postihnutia. Môže sa jednať o rovnaké programy na prácu so súbormi, na prácu pri komunikácii či tie isté webové prehliadače. To, čo je tu ale naviac, to špecifikum, je v tom, že ešte okrem týchto programov majú nainštalovaný program, ktorému sa hovorí screen reader alebo čítač obrazovky. A tento čítač obrazovky sprístupňuje celú platformu operačného systému a vybraných nainštalovaných programov na tejto platforme. Existuje obrovské množstvo čítačov obrazovky, takisto tak na desktopovej, ale i na báze mobilných zariadení. Čítač obrazovky funguje tak, že všetko, čo sa zobrazí na obrazovke mobilného zariadenia alebo počítača, prakticky interpretuje do sluchovej formy, prípadne do hmatovej formy. Existuje celá rada týchto čítačov obrazovky, a prvý príklad, ktorý by som uviedol, má označenie NVDA. Je to vlastne skratka z názvu Non-Visual Desktop Access. A za jeho existenciu vďačíme dvom nevidiacim kamarátom ešte z detstva, ktorí sa volajú Michael Karan a James Tech. Títo dvaja nevidiaci si všimli, že častokrát je cena komerčných produktov enormná a tým pádom sa stávajú tieto čítače obrazovky nie úplne dostupné každému nevidiacemu. Ich cieľom teda bolo vytvoriť čo najkvalitnejší čítač obrazovky, ktorý bude dostupný čo najväčšiemu okruhu nevidiacich. Myslím, že tento cieľ sa im celkom podarilo naplniť, pretože dnes je NVDA dostupný už v 175 krajinách a je lokalizovaný do 55 jazykov, vrátane českého a slovenského. Medzi ďalšie čítače obrazovky patrí napríklad JOS, ktorý je rovnako lokalizovaný do českého i slovenského jazyka. Táto skratka v podstate znamená Job Access with Speech a je od spoločnosti Freedom Scientific. Ďalšia spoločnosť rovnako s takou morskou tematikou má označenie Dolphin Screen Reader a ešte ako tretí príklad by som uviedol i príklad z nášho českého prostredia a má názov Oko a vyvíja sa práve v Českej republike. Pokiaľ sa bavíme o práci na počítači a internete a nevidiacich, tak je dôležité ešte spomenúť to, že nevidiaci obvykle nemôžu používať bežnú počítačovú myš. Respektíve môžu, ale efektivita práce by bola pomerne nízka. Z uvedeného dôvodu používajú nevidiaci obvykle bežnú klávesnicu a podmienkou je zvládnuť tzv. Prstoklad a mať klávesnicu stále plne pod kontrolou. Okrem toho, že môžu byť informácie interpretované do sluchovej formy, ktoré sú na obrazovke, môžu byť tieto informácie alebo zobrazené na monitore interpretované aj do hmatu. A to býva najčastejšie vtedy, keď má nevidiaci tzv. Vstupno-výstupné zariadenie, ktorému sa hovorí brajlský riadok, prípadne brajlský terminál alebo hmatový displej, prípadne hmatový terminál. Teda je to zariadenie, ktoré interpretuje všetky informácie na obrazovke do hmatovej formy. Situácie, kedy je lepšie používať, alebo možno vhodnejšie, efektívnejšie
hmatový displej oproti klasickému sluchovému výstupu je vtedy, kedy je nutné rozlíšiť napríklad diakritiku alebo presne gramatiku, prípadne sa môže jednať o nejaký matematický zápis. Teda pomocou hmatu má nevidiaci plne pod kontrolou každý jeden znak, ktorý sa zobrazuje na obrazovke počítača. Na ďalšom videu by sme si potom predstavili, ako funguje v konkrétnych situáciách screen reader. Ďakujem za pozornosť, dúfam, že tieto informácie pre vás boli malinou a budem sa tešiť na stretnutie niekedy na budúce. Dovidenia.